Toto sú iné kapacity, darček, to sa nedá. Darček, darček! Krásne drevené umývadlá. Drevené sú krásne. Naozaj krásne. A krásne drevené umývadlá, presne takéto, aké vidíte. Wow. Fantastické. To je nádhera. Typujem, že orech je to. Áno. Iba z takého orechového dreva. Momentálne len z orechového, pokiaľ by ale zákazník chcel, samozrejme vieme vyrobiť aj na zákazku inakšie. Aj väčšie? Teraz momentálne je vo výrobe 1,10 m, také skutočne veľké. Až také veľké dokážete byť? Budú aj dvojumývadlá, tie budú mať okolo 1,40 m. Ja. A čo vám napadlo takéto umývadlá začať robiť? Ja som robil projektový manažment a som si po večeroch takto brúsil a leštil to drevo a ono začalo ku mne vyprávať. A... To drevo. A ako dlho trvá výroba? Narobíte sa na tom? Toto som robil cca 1 mesiac. Človek to dostane kompletne s povrchovou úpravou, ano. Alebo tak, ako si povie? Ako si povie. Akú to má životnosť? Ako dlho to vydrží? Vydrží to aj 10 rokov, záleží podľa toho, ako sa o to staráte. Samozrejme, my tam poskytujeme aj takú jednoročnú záruku, že každý rok by sme v podstate prišli, skontrolovali, či tam náhodou nie je nejaká chyba. Ako sa o to stará, keď len 10 rokov? Keď nepúšťaš vodu, napríklad vydrží aj dlhšie. Treba to prelakovávať nejak? Nie, lakovať sa to nemusí, len záleží podľa toho, ako sa vy k tomu... Ja slušne, tiež sa stávate. S ním budem rozprávať. Áno, presne tak. Treba sa s ním rozprávať a ono vám potom veľmi dlho vydrží. Je možné ho potom opraviť, alebo potrebujem nové? Práve preto hovorím, že 10 rokov bez toho, aby sa zasahovalo do opravy. V podstate je tam viacej tých vrstiev, ktoré zabraňujú tomu, aby ste ho nemohli používať ďalej, ale opticky samozrejme to drevo už k vám neprehovorí. Tak je to. Jaj. A toto je naozaj veľmi krásny kus. A keby som to chcel aj s tou batériou, dáte mi to na komplet? Alebo toto je len ukážka? Vám spravím špeciálnu cenu aj s batériou. Ivan, začešte ho, nebojte sa. Ako potom dotvárate ostatné komponenty v kúpeľni? Nech to je kompatibilné. Zdenka by chcela drevenú vaňu. Vy ma zavoláte do kúpeľne, ja si ju pozriem. Vy mi poviete, aký tvar toho umývadla chcete. Či chcete, dajme tomu, zrkadlo, ktoré má byť tiež v nejakom tvare s drevom. Aj to dokážete spraviť? Samozrejme, všetko. Pilokio. Takže prídem k vám, vy poviete, čo chcete. Pýtam ja sa, Bránka, dobre, pripravím. Dobre, môžete. Nech sa vám to podarí všetko. Sa. Ďakujem veľmi pekne, pán Ivan Habrún je výrobca takýchto drevených umývadiel. Zaujímavé, veľmi. Krásne.